Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu na mojom kanáli Kryptoinové. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o čarte, alebo teda o grafoch. Pozrieme sa na najväčších lídrov týchto marketov, alebo tohto daného marketu, kryptomarketu. Čiže poďme teda rovno na to. Ináč, Star Atlas, hej, aby som teda začal takto už, keď ho tu mám. Ja sa na to pozerám skrz toho, že chcem voice, alebo teda chcem sledovať aj ten Star Atlas, že ako dopadne, že či to bude podobná vec, ako to bolo s ICP-čkom, že začal brutálne klesať, alebo začne strieľať do úplných šialenstiev. Cena Star Atlas, mám taký pocit, že bola 0,1 alebo niečo okolo týchto čísel, čo sa týka presaleu alebo polistobol. Proste dnes sa to všetko odštartuje na FTX burze o nejakej 3. hodine nášho času, čiže o nejakej 3. hodine by mali byť zalistovaní na Star Atlas na FTX, čiže uvidíme, že ako to teda dopadne. A poďme teda na market, keďže tu máme celkovo zaujímavé veci, a to je to, že Bitcoin sa nám dostáva nad hodnotu, alebo teda bol nad hodnotou 50 000 dolárov, čiže začíname, alebo teda vychádzame z toho, z tej rezistenčnej zóny. Prakticky ten vrch, alebo ten top toho daného kanálu si môžete všimnúť práve s týmto daným bodom. Čiže ja celkovo nemám rád až takúto príliš veľkú zónu, ale toto je naša prakticky zóna rezistencie. Čiže prakticky sme presne v nej. Ako som hovoril v predchádzajúcich videách, je to najväčšia katastrofa, čo môžete robiť, ak idete predbiehať market, že očakávate, že to teda dumpne, lebo prakticky by ste boli vyplieskaní už niekoľko dní. Stále si treba všímať tú 21. Ak by prišlo ďalšie odmietnutie, tak prakticky nám funguje taký istý scénar, ako to je prakticky už dlhšiu dobu, a to je hlavne to, že máme tú vrchnú hodnotu rezistencie, tá sa pohybuje medzi hodnotami 49 590 dolárov až nejaká hodnota 50 300, alebo ja by som tomu skôr dal 500. Čiže zatiaľ nádherné odrazenie od 21. Máme tu bullish signál na Stochastic RSI, máme tu nádherný cross, takisto aj RSI cross EMA-kom, takisto tu máme cross na VT cross, čiže potvrdený tretí signál. A čo je najdôležitejšie, a to som vám včera rozprával vo videách v správach, že máme tu otočenie AD DX na daily charte. Čiže teraz, či príde nejaký šialený breakout alebo nie, z určitosťou to teda povedať nevieme. Je tu síce veľa signálov na buy, ale celkovo nemáme tu stále ešte nejaké extrémne objemy. Čiže zatiaľ, pokiaľ teda neprídu objemy, nedá sa očakávať, že to nejako úplne šialene strelí. Veľmi dôležité je zatvorenie a otvorenie práve tejto danej daily sviečky a ďalšie otvorenie daily sviečky. Ak ďalšia sviečka na zajtra začne otvárať nad hodnotou 50 000 dolárov, 50 200, alebo teda 50 500 dolárov, a začneme sa trošička ťahať vyššie, to bude znamenať potvrdenie toho daného breakoutu. Zatiaľ sme ešte stále v tej istej zóne, na 12 hodinovke to vyzerá oveľa lepšie, keďže tu máme fakt, že pekný progres, pekný push smerom hore, nádherné takisto 3 signály na vstup do longu, s tým, že tu máme ešte aj presne otočenie v tej bullish zóne, alebo naspäť sme už v bullish zóne, a ADX tu začína vyzerať stále lepšie a lepšie, keďže bíci to majú zatiaľ teda plne pod kontrolou, žiadne otočenie. ADX sa nám potrebuje nasmerovať nad 20, zatiaľ má nádherný smer smerom hore, čiže ten progres tam určite je. Čo sa týka krátkodobého timeframe, alebo veľmi krátkodobých timeframov, tak na 30 a 40, to si musíte asi pozrieť teda skôr sami, ale na 4, na 4 hodinovke a na 2 hodinovke vidno, že možno tu budeme mať ešte nejaký retestík, a zase stále pozerať sa na túto líniu, poprípade na 21, alebo teda na tieto zóny EMA-ka a na túto líniu, od ktorej sme fakt, že dlhodobejšie podporovaní. Tá zatiaľ bude sedieť na hodnote 47 500 dolárov, čiže je tu očividný veľký tlak smerom hore, zatiaľ teda žiadne otočenie, stále tu máme taký ten najväčší výkričník, a to je to volume, ale zatiaľ žiadne otočenie, netreba predbiehať market, že príde nejaký šialené zrútenie toho daného marketu. Skôr čím vyšší tlak práve na túto úroveň, tým skôr a tým lepšie, alebo väčší predpoklad, že ju dokážeme prebiť. Ak ju prebijeme, prakticky tu máme jednu zástavku na 53 200, ale to by nemusela byť nejaká signifikantná zóna, a potom až tá zóna zhruba nejakej 50
8000. Ale vidno, že tohto lídra nám prakticky štartovala minulého týždňa Solana a teraz je to Ether. Ja som na Ether prakticky postoval na Twitteri predvčerom počas toho daného breakoutu, že je to veľmi pekné, že máme takýto breakout a potom jednoznačne to najnižší, ten najnižší measurement sa dá očakávať zhruba na nejakých hodnotách, alebo teda od toho daného breakoutu by sme sa mali pozerať na ten najnižší measurement zhruba nejakých $4,200. To sa nám zatiaľ teda potvrdzuje, prekonali sme túto predchádzajúcu zónu rezistencie, čiže ak ste vstúpili na tom danom breakoute, bol tu ešte aj nádherný retest tej predchádzajúcej zóny rezistencie toho daného trojuholníku, čiže teraz ste už určite v nádhernom pluse a určite by som ešte nepozeral sa na zatvorenie nejakej pozície, ale posúval by som si určite stopky. Ak ste vstúpili pri týchto daných bodoch pri nejakej 3300, tak si posunte stopku na nejaké hodnoty zhruba tej 3550, keďže môže prísť retest práve tejto zóny a následné odrazenie. Zatiaľ sme ešte teda celkovo ďaleko práve od tej danej zóny, je to niekoľko percent, ale čo sa týka tých indikátorov, indikátory proste sú úplne vynikajúce. Hej. Budeme tu mať nejaký retest RSI-ka s EMA-kom, čiže uvidíme, že či príde odraz alebo cross, ale podľa všetkých týchto indikátorov, ďalších indikátorov to vyzerá, že tam by mal prísť nejaký odraz. ADX úplne, či VT cross úplne šialenie silný, nasmerovaný smerom hore, čiže ešte nie je, alebo teda tá červená línia ešte sa nedostala ani do oversold teritoria. ADX trošička náznak toho takého útlmu, ale ADX sa dostáva na 20-ku, keď sa dostaneme na 20-ku a ustane takýto setup, tak Ether sa potiahne na to svoje high, čož je $4,200, alebo teda môžeme očakávať tú 4200-ku na 12 hodinovke. To vyzerá tak, že takisto, hej, tam sa už prakticky dostáva ADX veľmi blízko k tej danej 20-ke, čiže to je celkovo dobré. Takisto Stochastic RSI, VT cross nasmerovaný, vidíkujúco smerom hore, Stochastic trošička vydýchnutie a uvidíme, že ako to dopadne s EMA-kom. Ale zatiaľ teda Ether vyzerá takisto vynikajúco, takisto skvelá, veľmi silný líder tohto daného marketu na menších timeframe-och, alebo teda vidno, že máme tu nejaké menšie pozastavenie toho daného marketu na 4-hodinovke, tá 21-tka, ktorou dosť často bol podporovaný. Ether je na hodnote $3,520. Máme tu postupné otáčanie, krásne odrazenie na Stochastic RSI, EMA-ko, ak to tak vydrží, tak prakticky môže to byť koniec tej danej korekcie, ktorá je tu naznačovaná. Ako som hovoril, keď je niečo v šialenom uptrende, treba totálne ignorovať všetky sell signály. Hej, sell signál vtedy, keď budeme v downtrende, ale proste vidíte, že toto vôbec, ale že vôbec ani zďaleka nie je žiadny downtrend, čiže treba nechať si vydýchnuť ten daný market, ak ste nevstúpili do tej pozície na dvojhodinu, keď to už vyzerá oveľa zaujímavejšie, keďže tu máme druhú sviečku otočenia, čiže možno by to mohol byť aj ďalší follow-up od hodnoty $3,728. 21-tka na dvojhodinovke sedí na hodnote $3,620 a potom tu máme ešte ďalších lídrov, ale Ether vyzerá fakt, že vynikajúco a veľmi silno a potom tu máme ďalšieho lídra ešte marketu a tým je Solana. Solana zažíva svoje spomalenie, prakticky hitli ten target, o ktorom som hovoril, o 130-ke, nedošli síce až na tú 134-ku, ale je tam tá predsa 130-ka. Na daily charte to vyzerá na jednoznačne menšie pozastavenie market, tu celkovo, ak tento market by trošička vychladol, tak by mu to vôbec neublížilo. Treba sa pozerať na hodnoty kumulačky na 97-čku, aj keď nie som si príliš veľmi istý, že či by to tam mohlo dojsť, keďže tu nám máme celkovo fakt, že veľké a krásne pozastavenie. Prakticky najnižšie, čo sme uzatvorili 12-hodinovú sviečku, bolo na hodnote $107, necelých $108. Hej, najnižší week bol na hodnote $103 a preto to skôr nevyzerá, že by sme mali v blízkej budúcnosti otestovať tú 96-ku. ADX je nasmerované zase smerom hore, síce ho nepodporuje príliš ten beachy sentiment, ale zatiaľ teda to vyzerá na jednoznačné pozastavenie a na 4-hodinovke veľmi nádherné a tu nám môžeme si všimnúť a jednoznačne vidno levely, od ktorých sa odráža práve Solana, čiže Solana sa určite bude chcieť ťahať možno na vyššie hodnoty a ďalšia kumulačka, alebo taký celkovo dobrý, možno lepší vstup na nejaký ten long by
mal byť pri hodnote $110, čiže ak prekoná túto hodnotu, tam je ďalej ešte tá 30, ale až vtedy, až po prekonaní tej 110, by som sa skôr pozeral na tú kumuláčku na hodnote $97 Solana a na tých väčších timeframe-och trošička pozastavenie, ale na tých menších timeframe-och stále vyzerá veľmi, ale že veľmi silno. Dvojhodinovka je naladená úplne vynikajúco, čo sa ADX týka. Tu na to na štvorhodinovke potrebuje ešte trošička otočenie. A čo sa týka ďalšieho lídra tohto marketu je takisto Cardano. Cardano sa nám odráža vyššie, prakticky dosahuje svoje nové all time high. Dosiahlo predsa len hodnotu nad 3 dolármi. Ťažký uptrend takisto aj v Cardane, netreba očakávať nejaké zrútenie. Máme ešte do toho uzákonenia alebo ustanovenia tých smart kontraktov prakticky nejakých 10 dní, čiže 12. by som sa skôr, alebo teda možno aj pred 12. by som sa pozeral skôr na nejakú korekciu, ale to je tá istá stále známa rozprávka. Ak je niečo v šialenom uptrende, netreba sa pozerať na nejaký downtrend alebo na nejaké shortovanie. Je to dosť nebezpečné v tomto danom markete. Na daily charte ADX je nasmerovaná, alebo teda je na takej neutrálnej hodnote, ale ak tikne hore ADX, bici to majú brutálne pod kontrolou, čiže veľké odmietanie medveďov, príliš veľké shortovanie sa tu teda neudialo. Na 12 hodinovke veľká podpora, veľká nádhera a 12 hodinovka nám teda udáva trend už od 3. augusta, čiže môžete si všimnúť, že veľká podpora 21-tky, čiže zatiaľ žiadny stres, žiadna panika, čo sa Cardana týka. Ak ste v nejakej pozícii a hlavne teda pri 21-tke, ktorú ja dosť často spomínam a aj v livestreamoch to dosť rozoberame, dnes by mal byť ináš nejaký livestream, tak pokiaľ nestratíme podporu na Cardane na 21-tke na 12-hodinovke, tak by som sa nepozeral na žiadny odpredaj tokenov. Čiže tí, čo ste v nejakej zaujímavej pozícii, možno pri nejakých hodnotách až 2,20, poprípade 2,40. Možno si je dobre dať stopku na 2,70, ak sa pozeráte na nejaký šialený abran, alebo proste na túto hodnotu zhruba niečo okolo tých 2,86. Celkovo na 12 hodinovke to vyzerá na ďalší silný pohyb, silnejší pohyb smerom hore. ADX naladený smerom hore a tak isto. Aj keď tu máme trošičku na ADX, vyzerá to skôr taký ako keby downtrend, ale môže byť to, keď si predstavíte nejaký flag, tak to môže dojsť naspäť na tie hodnoty až 80-85. Na 12 hodinovke vyzerá Cardano veľmi silno, na 4 hodinovke takisto vôbec žiadne spomalenie, čiže možný retest tej 2,86, to by bola taká celkovo realistická hodnota, no skôr by som tomu dával odrazenie. Tí, čo tradujete a ste teraz vstúpili do nejakej pozície, tak si dávať stopku, alebo tí, čo ste v pozícii ešte len teraz, tak si dávať stopku, ak ste vstúpili pri týchto hodnotách 2,70 alebo niečo okolo týchto daných hodnot, dávať si stopku alebo posunúť si stop loss alebo take profit na hodnotu 2,90, tak sa pozeráte na nejaký short term, hej, na 4 hodinovke, to je jednoznačná línia predchádzajúcej rezistencie a následne sa z toho stane support. Ešte sme dokonca aj otestovali jednou touto sviečkou ten daný support, čiže dúfajme, že keď príde nejaké odrazenie od tej hodnoty 2,96, Cardano sa môže ťahať vyššie a vyššie. Hej, zatiaľ to nevyzerá teda na otočenie, treba si všímať hlavne tohto pána, on môže jediný zastaviť progres kompletne každej jednej kryptomeny, ale vyzerá to zatiaľ teda sľubnejšie už len, aby tu prišlo nejaké volume. My sa vidíme ešte v správach a dúfam, že teda aj v livestreame a ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, prajem vám zatiaľ pekný deň. Vidíme sa dneska ešte. Čaute.